Teraz má tu celý plnú mokrú, takže teraz mi to nevadí. Áno, maminka robí mäso. Čo tá mama urobila? Maminka robí mäso. Ale jak to? Jak vyskočila na ten zvuk? To ti ľúbi, áno? To sa ti ľúbi toto? Napodobne je ten zvuk. Grilovanie, áno. Jak to zahučalo, že? Ty si lenčička taká zlatá. Všetko si šíma. Mala dať zásteru pri varení. Čo to robíš s tým jazykom? Olíziu si obed. Umývaš si pusu, áno? Áno, ešte na druhú stranu, Monička. Tak, musím zmeniť. Tak. Áno, Aminka má zástierku krásnu. Áno. Ale máš ten jazyčisko, to patí. To patí veľký. Čo si ty, cica, mica? Čo to bolo? Cica, mica, áno, tak si poutíraj tú synku. Čo si ty, cica, mica, áno? Cica, mica. To je tvoj jazyk. To je tvoj jazyček, máš krpný, áno. Doťahuje si to, čo má na brade. Keď to už zamokrí, tak je to v poriadku. Keď to mala suché, tak by to znervozňovalo. Možno, že jej rastie nejaký nový zub. Nevie, či sa má usmievať, alebo jazyk vyplazovať, alebo čo to robí? A jedna druhé, že? Babu, krásne. Objavila si jazyk. Objavila si. Vyhorí mi to mäso. No. Nevadí, si ja to vnímam. Čo to bolo? Tam je mäso. Teraz to robí ocino, no? No, teraz to robí ocinka. Jede? Áno. Pečenie mäsa ju fascinuje. Moni, budeme ham? Ne, oni sa vyčujú, Monička. No, Babka, čo si mi tu spravila? Gyrovská Marica, jak v parlamentnom kresle. Áno. To je taká sranda. Moni. Ty to pozeraj tam. Takže pozrite si to mäso, či vám nehorí, hej? Tak mám upozorňujem. Áno, pozri ho. Upozorňujem vás.